Vyrazili sme, vystúpili sme z vlaku a ideme na to. Túrička zahájená. Práve sa kúpeme v Lome. Je to tu úplne brutálne. Ombre, čo na to hovoríš? Jaj, pecka. To je extrém pre mňa. Je to nejakých 174 úderov za minútu v srdce, to je dosť. Ale tempo je dobré. Je to dobré, len som si musel oddychnúť, lebo už to je sila a navyše som už prekonal svoj cieľ, už som v 1110 metrov nad morom. Chcel som ich čakať 1100, ale nebol tam tieň, takže tu je to ideálne. Rátam, že každú chvíľu ich uvidím. No a tam je dedina Šútovo a naľavo od nej taký lom. Tam je také dozelené jazierko, tam sme sa kúpali, ďaleko sme odtiaľ, ďaleko. Řičunici jdou, cestou, necestou. Nachádzame sa na pohodovej cestičke, teraz smerom dole. Máme rezervu 20 minút na vlak, takže pohoda. Dedina Šútovo. Už sme dole, za hodinu nám až ide vlak, pohoda. Máme času, rezervu, ako hovada. Dobre to.